Tretí diel Siphon Filter je završením prvej trilógie na PlayStation. Vyšiel v novembri roku 2001, o rok a pol neskôr po druhom diele. Metal Gear Solid 2, len tak pre zaujímavosť, vyšiel v rovnakom mesiaci ako tretí Siphon Filter, no už na PlayStation 2. Bol vyrobený Konami, kde vývoj viedol Hideo Kojima. Siphon Filter 3 vytvorilo štúdio Eidetic, rovnako ako prvé dva diely. No to sa už volalo inak, pretože ho Sony v roku 2000 kúpilo a premenovalo na SCE Band Studio. Táto firma žije dodnes a najnovšie vytvorila skvelé Days Gone, ktorého vývoj viedol John Carvin. John v prvej trilógii Siphon Filter vytvoril príbeh a bol vedúcim umeleckej zložky. Hlavným dizajnerom bol Jeff Ross a producentom Darren Jager. Hudbu skomponoval nový skladateľ Christopher Stevens. Prišla mi výborná, dáva hre skvelú atmosféru a neskutočne šlape v každom leveli. PlayStation 2 vyšiel 4. marca 2000 v Japonsku a do zvyšku sveta sa dostal koncom roka. Sony chcela, aby tretí Siphon Filter vyšiel už na tejto konzole. Mal sa volať Siphon Filter Online. Mal priniesť zážitok klasického Siphon Filter a mohli ste ho hrať co-op s ďalšími hráčmi a plniť rôzne úlohy v otvorenom náhodne generovanom svete. No Sony si všimlo, že prvý PlayStation má oveľa väčšiu hráčskú základňu než nová konzola a množstvo hráčov si druhý PlayStation stále nekúpilo. Takže poprosilo štúdio Band, aby načas odložilo tento online projekt a vytvorilo tretí diel ešte na prvý PlayStation. Band boli v ťažkej situácii, pretože už mali rozbehnutú verziu pre PS2, no zároveň museli rýchlo vytvoriť nový diel pre PS1. Zobrali preto levely, ktoré mali vytvorené pre PlayStation 2 online verziu a dali ich do Siphon Filter 3. Samozrejme, museli upraviť príbeh, aby sedel do rôznych misií, ktoré vytvorili. Preto je príbeh prerozprávaný retrospektívne a nie je ucelený. Nájdete tu samostatné misie rôznych agentov, odohrávajúce sa po celom svete a to sa môže zdať trochu chaotické. No všetky sa točia okolo vírusu Siphon Filter, ktorý musíte nájsť a zneškodniť. V prvom diele boli oblasti dosť otvorené a museli ste behať tam a späť. Druhý diel priniesol viac naskriptovaných udalostí a bol filmovejší. Tretí diel je taký mix obidvoch predchádzajúcich častí. Sú tu menšie otvorené lokácie, kde máte niekoľko úloh a tie môžete plniť v akom poradí chcete. Niektoré misie sú dosť lineárne a koridorové a je tu takisto veľa naskriptovaných udalostí, no v rámci level designu mi tento mix sedel najviac. Prvý a druhý diel mal viac stealth pasáží, ktoré ste museli odohrať bez toho, aby si vás nepriatelia všimli. V treťom diele takéto misie nie sú, no máte pištoľ s tlmičom a niektoré časti môžete odohrať potichu. Keď vás nepriateľ uvidí, nezaznie žiadny alarm a ani sa na vás nevrhne celá armáda vojakov. Skôr sa niekde mimo vaše zorné pole spavnú nepriatelia a keď budete prechádzať už vyčistenú lokáciu, tak ich budete musieť zabiť znovu. Stalo sa mi, že som sa schoval do stanu, ktorý slúžil ako spavnovací bod pre vojaka. Ten sa priamo predo mnou objavil a hneď ma zabil. Je tu takisto menej plošinkových pasáží a lezenia. Obťažnosť mi prišla o dosť menšia. Už tu nie je tak veľa chlapíkov s nepriestrelnou vestou, takže si užijete viac run and gun súboje. Tretí diel začína presne tam, kde skončil druhý. Nebudem prezradzať, ako skončil a v rozbore misií sa budem vyvarovať spoilerom. Hru mi trvalo dohrať 5,5 hodiny, čo je o polovicu menej než pri prvom diele. Obsahuje 19 misií, no každú z nich dohráte veľmi rýchlo, väčšinou do pol hodiny a niektoré aj do 15 minút. Takmer vôbec som tu nezomieral a keď už, tak od polovice hry, kedy stúpla obtiažnosť. Inak je hra o dosť ľahšia a je tu viac checkpointov. Ak napríklad oslobodíte civilistu alebo doktora od teroristov, tak sa vám hra uloží, čo poteší. Krajín bude veľmi veľa, dostanete sa do Japonska, Kostariky, Južnej Afriky, Afganistanu, Írska, Austrálie, Montany alebo Washingtonu, takže precestujete celý svet. No tento tretí diel je skôr takým prequelom a nových misií, ktoré sa odohrávajú v súčasnosti a pokračujú v deji druhého dielu, je málo. Intro začína vo vyšetrovacej miestnosti Senátu vo Washingtone. Postupne sa budú striedať postavy, hovoriť o svojich misiách a vy si ich znovu s nimi prežijete. Cutsceny sa dočkali ešte väčšieho vylepšenia. Sú tu krajšie modely postav a lepšie animácie. Výsluch jednotlivých postav naprieč hrou je trochu chaotický. Striedajú sa tu misie, ktoré sa stali v minulosti s tými, ktoré sa odohrávajú počas výsluchu nejakej postavy. Musíte preto dávať dobrý pozor, v ktorej časovej línii sa nachádzate a postupne si spájať celý príbeh ako puzzle. V misiách väčšinou ide o to zničiť vírus a všetkých teroristov, ktorí sa na jeho presune podielali. Prvá misia začína v Tokiu. Chronologicky sa začína po poslednej misii druhého dielu.
Lian vás vyhodí pred hotelom a vy s Loganom musíte ísť do izby 413, kde máte snajperku a zabiť čínskeho lídra armády rebelov, ktorý sa snaží predať vírus do zlých rúk. Číňanom bude pomáhať japonská teroristická skupina, takže nepriateľov bude veľa. Táto prvá misia mi pripomínala začiatočný level v No One Lives Forever, kde ste tiež zo začiatku strieľali z odstreľovačky. Okrem snajperky máte aj 9mm pištoľ s tlmičom a taser, ktorý som si hneď dal a po odchode z izby už kvaril zo pár Číňanov. Chcel som si vyskúšať aj iné zbrane, tak som si ako ďalšiu dal ručný kanón Falcon, čo je v podstate Desert Eagle. Jednou ranou každého zabijete, zbraň má výborný dostrel. Nepriatelia budú mať tiež túto zbraň a aj brokovnicu. Na blízku sú nebezpeční, inak dosť slepí. Ako budete postupovať dole po schodoch, Lian vás informuje, že teroristi držia v zajatí dceru japonského ambasádora, takže ju musíte oslobodiť. Keď ju oslobodíte, Logan hodí hlášku z Terminátora. Tiež som mal brokovnicu a prišiel som si nesmrteľný ako Terminátor, tak to bol podarený moment. Come with me if you want to live. Tare? Ďalšiu misiu sa budete nachádzať v Kostarike. To bola úplne prvá misia Logana a Lian, ktorú ste videli len ako cutscénu v prvej hre. Teraz si ju môžete zahrať celú, čo je super. Pôjdete na plantáže Ericha Römera a musíte získať vzorky rastlín, ktoré tam pestuje. Džungla je vytvorená výborne, všade je plno nepriateľských vojakov. Máte snajperku a pištoľ, ktorými ich môžete potichu zabiť, alebo celú misiu odohráte v Rambo štýle, je to na vás. Sú tu nepríjemné automatické veže, ktoré zničíte len granátmi a na stromoch budú hliadkovať snajpery. Pôjdete spoločne s Lian, umelá inteligencia je tu oveľa lepšia, už nebeží hlúpo cez nepriateľov, ale dokáže sa kryť. Až na jednu misiu, ale k nej sa dostaneme. Na konci musíte prejsť cez minové pole, ďalšia misia hneď nadväzuje a je krátka. Ste v nakladnom lietadle a pôjdete zastaviť Römera. Na jeho porazenie musíte použiť špecifickú metódu, podobne ako na konci druhého dielu, pretože je celý obrnený. Pumalanga v Juhoafrickej republike bude vaša ďalšia zastávka. S novou postavou Lawrencea Mudžariho sa pozriete do bani. Tento príbeh sa odohráva ešte viac v minulosti. Rok 1984, kedy bol Mudžari vojakom a snažil sa oslobodiť svojich bratov z otroctva v komplexe Pugari, kde ťažili zlato. Niektorí robotníci sa nakazili neznámym vírusom, keď kopali príliš hlboko. Misiu začínate padákom a hneď na začiatku sa môžete dostať k výbušninám. Zhora budete mať prehľad o celom komplexe a môžete si potichu pozabíjať všetky stráže. Využil som tu aj kušu, ktorá je veľmi presná a cieľ omráči. S výbušninami potom musíte vyhodiť jaskyňu do vzduchu. Druhá časť pokračuje v bani. Musíte nájsť nakazených otrokov, je o dosť akčnejšia a nájdete aj granátomet, ktorým si zabijete skupinky nepriateľov. Z Lian si prvýkrát zahráte v 6. misii. Vo výsluchu spomína na Afganistan, kde bola v roku 1987. V Kabule s ňou budete zbierať dôkazy jednotiek sovietského veliteľa Uri Gregorava. Získate tu skvelú zbraň Steyr AUG, ktorá má X-ray a dokáže nepriateľov zabiť cez stenu. V hre strieľa jednotlivé strely, no v skutočnosti je plne automatická. Je to odkaz aj na filmovú sériu Smrtonosná pasca. Táto misia je tiež výborná. Po zničenom moste je plné nepriateľských vojakov a vy musíte zlikvidovať 7 snajperov. K väčšine z nich sa môžete dostať potichu a zabiť ich nožom, čo bola dostatočná satisfakcia za to, že vás budú nepríjemne odstreľovať. Keď získate Steyr, zabíjanie vojakov bude easy. Zatiaľ čo je Lian na výsluchu a spomína na Afganistan, Gabe nestrácal čas a išiel do Írska. Takže táto misia sa odohráva v súčasnosti. V Dubline sa nalodí na nakladnú loď, ktorá prevaža vírus, do nakladného priestoru položí bomby a neskôr ju odpáli. Takže vaša misia je jasná. Pracovníci lode majú zbrane, takže ich môžete zabiť. Opäť môžete ísť hlučne vpred ako stado slonov, alebo sa prispôsobiť atmosfére a hudbe a urobíte si z hry stealth akciu. Je to na vás. Hra vás za hlučný postup nepenalizuje. Položíte bomby a v druhej časti musíte zabiť kapitána lode v jeho kajute. Je to fajn misia, ktorá ma bavila. Po nej sa hra opäť prepne za Lian a znovu sa pozriete do Kostariky. Je to súbežná misia s Loganovou v Kostarike, kde bol na plantáži. Vy z Lian sa musíte dostať do Romerovho laboratória, ktoré je v azteckých ruinách. Hneď na začiatku máte u seba samé ťažké kalibre, Desert Eagle a automatickú brokovnicu. Budete sa pohybovať skôr v úzkých uzavretých priestoroch. Kamera prekvapivo fungovala skvelo. Videli ste dostatočne dopredu, za čo chválim autorov. V labaku musíte oslobodiť vedcov, získať z počítačov vzorky vírusu a zničiť všetky počítače. Po tejto misii sa znovu prepnete do súčasnosti a s Loganom budete pokračovať v Írsku. Zistíte, že niektoré kontajnery boli vyložené v dokoch a budú sa prevažať v nakladiakoch. Tie musíte postupne zničiť výbušninami.
Od tejto misie obtiežnosť dostúpla. Nepriateľov bude oveľa viac a hneď na začiatku majú ochranu vestu, takže ich rýchlo zabite headshotom. Budete chodiť s rôznymi postavami a ochraňovať ich. Po tejto misii sa Logan znovu vráti k výsluchu a spomína na jednu misiu v Afganistane. Zaujímavé, ako rýchlo sa dostal späť do Washingtonu. V roku 1987 mal ochraňovať posledný nakladák pred zničením. V tejto misii vám bude pomáhať jeden váš kolega, ktorého musíte udržať nažive. On ale veľakrát pôjde dopredu pred nakladák a vy nebudete za ním stíhať. Nabehne k nepriateľom a nechá sa zabiť. Po nahratí checkpointu sa ale spamätal a už nešiel tak rýchlo. Inak budete musieť zneškodniť mortary alebo odstraniť výbušniny z mostu, aby mohol prejsť nakladák. Pri konci je jeden nepríjemný prechod, kde vás nepriatelia obklúčia a vy ich musíte zabiť skôr, než rozstrieľajú vášho kolegu Elisa alebo zničia nakladák. V 12. misii pokračujete v Kabule, kde musíte získať C4 a zničiť ňou tank. Je to v podstate taká malá arena, no dá sa dohrať veľmi rýchlo, ak viete, čo máte robiť. V Austrálii sa bude odohrávať 13. misia. Logan vypovedá, takže teraz hráte za Lian. Spoločne zistili, odkiaľ vírus prišiel a kde bol testovaný. Pôjdete do Tanamskej púšte, kde musíte zajať doktorku Elzu Weisinger. Nachádzate sa v dobre straženej základni, no máte stér, ktorým všetkých nepriateľov ľahko zabijete cez stenu. Celá misia je veľmi jednoduchá a rýchlo ju prejdete. Potom musíte ísť ešte do jednej dediny, kde zastavíte zabíjanie civilistov, na ktorých vedci testujú vírus a podáte im protilátku. Poslednou novou postavou, za ktorú budete hrať, je Teresa Lipan. Už ste sa s ňou v predchádzajúcej časti stretli a v jednej misii vám pomohla zneškodniť bomby. Tu za ňu budete hrať v jej minulosti, kedy slúžila ako ATF agent v roku 1994. Budú to tri na seba nadväzujúce misie. Prvýkrát tu Teresa stretne Logana a bude tu veľa dvojitých agentov. Nebudete vedieť, komu veriť a koho zabiť. Posledné dve misie budú vo Washingtone. Hráte v súčasnosti za Logana. Z príbehu nejdem prezrádzať, čo sa stalo, no prvýkrát s Loganom vleziete do vetracej šachty. Už mi začali chýbať, keďže v druhom diele ste sa v nich pohybovali neustále. Posledná misia sa odohráva vo vlaku, takže tu máme ďalší čisto vlakový level. Teroristi budú skákať z okien alebo zo strechy a musíte postupne zachrániť niekoľko unesených ľudí. Aj keď sa mi tento level páčil, ako posledný bol dosť slabý, aj hlavný boss bol sklamaním. Kvôli misiám, ktoré preskakujú z minulosti do súčasnosti, tu nie je žiadne budovanie napätia a koniec mi prišiel useknutý. Hra končí otvorene, podobne ako skončil druhý diel. Na druhú stranu bolo jasné, že sa hráči mohli tešiť na pokračovanie. A to prišlo konečne na novú konzolu. Nakoniec si tu môžete zahrať krátke minihry. Je ich až 5 a v každej musíte robiť niečo iné. Buď musíte potichu zabiť niekoľko cieľov a nespustiť alarm. Potom musíte nájsť niekoľko bomb a chrániť pyrotechnika, zatiaľ čo ich bude zneškodňovať. Je tu akýsi biatlon, v ktorom musíte zničiť všetky ciele v časovom limite. Potom tu je klasická eliminácia. Tu cez nepriateľov bude postupne prichádzať na vašu pozíciu a vy ich musíte zabiť. A v poslednej minihre ste zlodejom, ktorý nemá zbraň a musí potichu nájsť a ukradnúť kufrík a priniesť ho späť na začiatočnú pozíciu. Pri každej minihre je až 5 obťažnostných stupňov. Postupne si ich pre každú mapu a minihru musíte odomknúť. Čím ťažšia je obťažnosť napríklad v eliminácii, tým viac nepriateľov musíte zabiť a budú nebezpečnejší a presnejší. Ďalej si môžete vyberať rôzne lokácie, kde sa bude daná misia odohrávať. Autori použili niektoré mapy z predchádzajúcich častí. A môžete si vybrať takisto postavu, za ktorú budete hrať. Je tu Logan, Lian, doktorka Elsa, Teresa, Mujari či dokonca stará babka. Siphon Filter 3 je skvelý diel, ktorý opäť hodnotím vysoko. Misie sú rôznorodé a odohrávajú sa po celom svete. Hrajte tu až za 5 rôznych postav, ovládanie je lepšie a počas misie je viac checkpointov. Obťažnosť je nižšia a hrateľnosť spoločne s hudbou celkovo lepšia. Za mňa spokojnosť. Odporúčam zahrať celú trilógiu, ktorá aj dnes má čo ponúknuť.